Toto není pre mňa svet, kde by som chcel bývať, aj keď na Slovensku žiaľ máme tú vládu ako máme, ktorá nás vedie týmto smerom, ale ja nechcem takto bývať, ani takto fungovať, aby nič nefungovalo, aby sme nič nemali, všetko bolo rozkradnuté. Tam, kde teraz sme, zadlžení, všetko išlo hore, od budúceho roka totálne všetko pôjde hore, tak naozaj takto ja nechcem žiť. Ja dúfam, že ľudia sa spamätajú, aj tí, ktorých stále volia, lebo tých je väčšina, žiaľ. Korupcia, mafia, ďalšie proste aspekty. To vlastne všetko, čo je v Rusku, tak to teraz od roku 2006, druhá vlna, vlastne kým dovtedy tu bola za Mečiara mafia, tak teraz prišla vlastne ďalší spôsob mafie, ale také inej, takej tej ruskej, cez korupciu, oligarchiu a takýto spôsob vládnutia na Slovensku a vlastne takto ja určite nechcem žiť, tak dúfam, že ľudia sa už spamätajú a povedia tiež, že nie. Dnešné video bude také trošku netradičné, keďže robím videa o ruských základniach, tak si vždy pozriem aj okolie, ako tam ľudia žijú. A chcem zase priniesť taký môj pohľad, ako to ja vnímam, lebo občas pozerám aj ruské videá, aj ruských vlogerov a žiaľ, čo vám poviem, tam je režim taký, že ak by povedali niečo negatívne, tak hneď sú zavretí. Takže oni, keď niečo hovoria, tak všetko hovoria tak neutrálne, alebo tak, aby to nebolo nejaké negatívnom poňatí.